Dobre, takže asi ste si všimli, že máte rozdané papiere a možno sú rozdané aj písacie potreby. Ak nie sú, poprosím ešte teda moje asistentky, keby mohli rozdať ešte, tuto vpredu som videl, že asi nemajú z tých ceruziek, tak keby ste im to mohli dať. Jedna strana nech ostane čistá, tú druhú môžu deti pomalovať, ak chcú. Ale potom príde ten čas, kedy vás niečo poprosím. Takže keby ste ešte dorozdávali tie písacie potreby. Takže dnes teda máme vianočné zhromaždenie, kde si teda pripomíname tú známu záležitosť, pre nás už veľmi známu v tomto teda kresťanskom svete, kde čítam tieto slova, že slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami a my sme videli jeho slávu, slávu, akú má od Otca jednorodený syn plný milosti a pravdy. Boha nikto nikdy nevidel, jednorodený syn, Boh, ktorý je v lone Otca, nám ho zjavil. Tak sláva Bohu za to, že nám dal takúto milosť, že nám Ježiš zjavil Otca a ukázal nám možnosť prísť k nemu, stať sa súčasťou jeho rodiny. A teším sa z tohoto slova, pretože to je slovo veľkej nádeje, slovo veľkej radosti, kde apoštol Ján ako písateľ tohoto všetkého nás nejakým spôsobom prenáša do minulosti, s týmto slovom, teda správnejšie možno povedané, predtým, než minulosť vôbec existovala, do priestoru, v ktorom vlastne ani len čas neexistoval. Hej. Toto sú slova síce vianočného príbehu, ktorý tak ako keby nevyzerá, že to je vianočný, ale jedná sa tu o pravdu, ktorá stojí za týmto príbehom, za príbehom anielov, za príbehom teda mudrcov, či za cestou do Betlehema, za tým všetkým. Bez týchto veršov si myslím, že by vianočný príbeh postrádal akýkoľvek zmysel. Ján nezačína svoje evanjelium, ako predošli traja evanjelisti, kde Matúš začína rodokmeňom Ježiša Krista, genealógiou, hej? Kde Marek začína hneď popisom života Krista ako dospelého muža, kde Lukáš nám zase nejakým spôsobom vo svojej knihe snaží sa predostrieť v úvode to narodenie. Ján sa snaží nás nejakým spôsobom teleportovať pred počiatok stvorenstva. A nejedná sa tu samozrejme o počiatok existencie slova, že? Lebo ono nie je na počiatku, ale už bolo, keď sa svet začína kreovať. Apoštol Pavel hovorí, že on je obraz neviditeľného Boha, prvorodený všetkého stvorenia, veď v ňom bolo stvorené všetko na nebi i na zemi, viditeľné i neviditeľné, tróny i panstvá, kniežatstvá a mocnosti, všetko je stvorené skrze neho a pre neho. A on je nad všetkým a všetko pretrváva v ňom. Čiže v ňom a kvôli nemu sme tu dnes. V ňom a kvôli nemu dýchame, existujeme. On je príčinou všetkého, čo by mohlo byť odpoveďou aj Aristotelovi na jeho príčiny bytia. Hej. A slovo tu teda nie je len nejaká vec, či nejaká pomyselná aktivita, ale je to kreatívna osoba, ktorú je možné poznať. A toto je skvelé, že my sme mohli poznať Boha. Samozrejme, to všetko skrze vieru, inak to nefunguje. Vo viere to funguje. Takže toto slovo, ktoré bolo na počiatku, o ktorom som čítal, sa stáva teraz telom, to si pripomíname, pričom je poznaný pod menom Ježiš, Ješua. A je identifikovaný ako jednorodený syn, ktorý je v lone Otca a ktorý nám toto zjavil. Takže láska Boha, ktorú mal, o ktorej tu už bolo aj hovorené, alebo aj spievané, aj modlené,
Tá láska Boha sa zrazu premieňa na bijúce ľudské srdce, zrazu múdrosť Boha začína prehovárať perami človeka. Boh si navlieka ľudskú kožu a nežije niekde nad nami, alebo okolo nás, či mimo nás, žije s nami. 33 rokov žije v našom susedstve v úvodzovkách, kde to slovo sa stalo telom, narodí sa v Betleheme, vyrásta so svojou rodinou v Nazarete a tak ďalej, pomáha svojmu otcovi v tesárčine, navštevuje synagógy, hrá sa s priateľmi, žije s ľuďmi, chodí na pohreby, navštevuje svadby, vníma a cíti nádeje a sny, ktoré ľudia nesú, a jeho susedia, samozrejme ich sklamania tiež a ich smútok. A to z jedného jednoduchého dôvodu, lebo on je Emanuel. Boh s nami. Neviditeľné sa stalo viditeľným, nehmatateľné sa stáva telesným, absolútne sa stáva konkrétnym, božské na seba vzalo podobu človeka. Od počiatku sa čakalo na túto udalosť. Na neho, na Mesiáša, na záchrancu sa čakalo od počiatku. Neviem, či si spomínate, ale určite si spomínate na obdobie, vy, ktorí ste rodičia, kedy ste čakali prvý prírastok do svojej rodiny. Spomínate si na ten čas, že? Viete si vybaviť tú emóciu, čo ste cítili, keď ste prvýkrát uvideli svojho potomka? No určite sa asi zhodneme na tom, že to boli neopakovateľné chvíle, že? Ja som mal ešte takú krásnu vianočnú, keď sa mi Sára narodila. Že sa narodila 21. decembra, Dada mi volá 24. Miro, poď pustili nás. Tak som zobral Sáru a mal som ju v takom tom, jak sa to volá? Vajíčko. Tak som si ju rovno dal pod stromček. No, tak si na to veľmi pamätám, hej? No, takže asi sú to naozaj nezabudnutelné chvíle. Na úsvite ľudstva jedného dňa Eva zistuje, že sa deje niečo zvláštne. Uvedomila si, že čaká dieťa. Je to pre ňu niečo úplne nové. Niečo, čo bude neskôr ešte prežívať veľakrát, ale teraz je to iné, lebo je to prvýkrát. Po 9 mesiacoch zaznel na našej planéte prvýkrát plač čerstvo narodeného dieťaťa. A Eva si rozpomína na sľub, ktorý počula, ktorý bol hovorený Bohom Hadovi a jej, ktorý stvoriteľ dal, že nepriateľstvo ustanovuje medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom, ono ti rozšľape hlavu, ty mu však zraníš petu. Jeden z jej potomkov porazí hada a zničí všetko zlo a kliatbu, toho hriechu, ktorý teda oni sa ho dopustili, pre ktorý musia umierať. A drží v náručí svoje prvé dieťa a dúfa, že keď malý Kain, neviem, či dúfa, ale verím, že asi rozmýšľala nad tým, že keď malý Kain vyrastie, či to on bude tým sľúbeným záchrancom. No bolo jej to zasľúbené, že? Že z jej potomstva vyjde. No, my vieme, ako príbeh pokračoval však a že dlho trvalo ešte vzdychanie tých, ktorí by radi uvideli slovo, ktoré sa stane telom. A ja som mal takú skúsenosť peknú, zaujímavú. Teraz cez Vianoce, ako som učiteľ zadával siedmakom popri všetkých tých veciach týkajúcich sa Vianoc také otázky od toho, ako trávia Vianoce, až tú poslednú, ktorú som im dal, tá otázka, ktorá znela, bola, že čo by pre teba
bolo cez tieto Vianoce najväčším prekvapením. Takým tým wow efekt, hej, že si z toho sadnem. Že poviem, wow, toto by ma naozaj dostalo. A keď som si čítal posledný deň ich odpovede, tak sa mi takmer u 80% detí objavovalo, že to najviac, čo by chceli zažiť na Vianoce, to bolo zaujímavá súhra, tak odpoveď znela, že keby sa mi zjavil Ježiš. Alebo Ježiško. Hej. Možno by na tom nebolo nič až také zaujímavé, keďže sme v Narnii, keby valná väčšina tých detí vôbec nevyznávala kresťanské hodnoty. A keď som čítal tie odpovede, tak ma začal tak troška poholcovať smútok, možno ľútosť, ktorá dokonca vyústila do pláču. Neviem prečo, ale prvá myšlienka, ktorá ma napadla v tej chvíli, som si hovoril, alebo to, čo ma tak trápilo, že ako je to možné, že im zrejme svojim životom, keďže chcú stretnúť Ježiša a uvidieť Ježiša, že im zrejme svojim životom, ako keby neviem dostatočne ukázať na Krista tak, aby ho uvideli, či stretli, alebo zažili. Toto ma prvé napadlo, neviem prečo. Keď som to spomínal na skupinke vo štvrtok, tak tam zaznela také by som povedal, pre mňa pozbudivé, keď jeden z nás hovoril, že ale veď to je úžasné svedectvo. Ty si predsa tým deckám takým spôsobom ukázal toho Krista, že by ho aj oni takého chceli zažiť. No ono je to pozbudivé týmto pádom, keď sa na to pozrieme takto. A modlím sa samozrejme za tie deti, aby som vedel im čo najlepšie do budúcnosti predstavovať Krista, čo najhmatateľnejšie, ak je to možné, ale priznávam sa, že mám bázeň pred tým, že aký obraz Krista v sebe nesieme. Poznáte ten známy príbeh, keď sa Ježiš vyberie s učeníkmi do okolí Cezárii Filipovej a zrazu tam na ceste sa pýta ich, viete čo, povedzte mi, chlapi, za koho ma ľudia pokladajú? A oni mu začnú dávať nejaké odpovede tam, že za Jána Krstiteľa niektorí z mŕtvych stáleho, iní za Eliáša, ďalší hovoria, že si jeden z prorokov a tak ďalej a tak ďalej. A on potom sa ich opýta, OK, a za koho ma pokladáte vy? Za koho ma vy pokladáte? To je dosť zaujímavá otázka pre mňa stále. Bola položená učeníkom s tým, že ich do ničoho nezavezovala nejako, hej, iba mali zhodnotiť nejako to, o čom ľudia hovoria. A on im potom teda do toho vojde a hovorí, dobre, a tak sa spýtam, a čo vravíte teda vy? Hej. Čo sa podľa vás teraz deje v Izraeli? Ako to vidíte vy? Čo vy zažívate pri mne? Ako by ste to vyhodnotili celé? Ako sa vám vidím? Za koho ma pokladáte? No a možno nastala nejaká kratšia pauza, neviem, predpokladám. A potom Peter povedal, ty si Kristus. Ty si ten božský král Izraela, na ktorého sme čakali. A Peter tu vlastne v mene všetkých nasledovníkov týchto vyznáva kresťanskú vieru. A to je super, že? Slávny Isaac Newton napísal o Ježišovi. Ako dieťa znepokojil kráľa, ako chlapec udivil učencov, ako muž otriasol celým národom i základmi rímskej ríše. Nenapísal ani jednu knihu, ale knihy napísané o ňom by sa nevošli ani do najväčších knižníc sveta. Nezložil ani jednu pieseň, ale svojou odpúšťajúcou láskou rozozvučal ľudské srdcia chválou viac ako všetci básnici sveta. Nezaložil náboženskú školu, ani vedecký ústav, ale nejaké školy vzdelaných národov sa nemôžu pochváliť toľkými žiakmi ako on. Nezriadil lekársku ordináciu, ale uzdravil viac chorých duší
ako tisíce lekárov chorých tiel. Ovládal zákony prírody, chodil po vlnách mora, utíšil búrku, z mála nasytil veľké zástupy, liečil slovom, kriesil mŕtvych. Nepriatelia ho nemohli premôcť, ani Satan zničiť, ani hrob zadržať. Nad všetkým zvíťazil. Nevelil nijakej armáde, nedobil žezlom ani piať pôdy. A predsa nijaký vojvodca nemal toľko dobrovoľníkov ako on. Mocou svojej lásky, posolstvom evanjelia pretvoril svet. Veľkí muži sveta prišli, odišli, všetci ľudia sklamali, on nikdy nikoho. Všetci zhrešili, on jediný je svätý. Večný, dokonalý, najkrajší medzi ľudskými synmi. A ten Ježiš je spasiteľom sveta. Môj spasiteľ a príhovorca u Boha. Ak chceš, bude i tvoj. Zvol si Ježiša, lebo nikto nie je ako on. Dobre sa to počúva však. To znie fakt pekne, ale viete, že žijeme vo svete, ktorý je plný stratených ľudí, že? Ľudí, ktorí nikdy nič takéto ako Isaac Newton nepovedali, nevyslovili to vôbec. Z jednoduchého dôvodu, lebo o tom, ktorý je predmetom dnešného nášho stretnutia a oslavy, o ňom ani nepočuli. Ak ste videli film Forrest Gump, tak v jednej takej sekvencii tam je poručík Dan, ktorý prišiel o nohy vo Vietname, stretnil sa s tým Forrestom a rozprávali sa, lebo on s ním bojoval. A v televízii tam nejaký kazateľ rozprával o Ježišovi. A ten poručík Dan sa začal rozčulovať, Ježiš tam, Ježiš tu, Ježiš je všade. A potom sa otočí na Forresta a hovorí mu, Forrest, ty si už našiel Ježiša? A Forrest mu hovorí, ja som nevedel, že ho mám hľadať. Hej. Vo svete žije mnoho takých ľudí, ktorí ani nevedia, že by mali dnes vôbec niečo riešiť s Ježišom. Hej. Vo svete, ktorý možno nedáva mnohým zmysel, vo svete, kde sa hľadajú istoty, o čo by sa oprelo, vo svete, kde vládne kríza identity, kam vlastne patrím, kto som, akú mám hodnotu vôbec. A kríza identity zasahuje samozrejme aj nás, cirkvi. A myslím si, že nie je ani tajomstvom, že ľudia vonku, keď s nimi rozprávate, tak nieraz som sa dostal do rozhovorov, že čo si myslia vôbec o kresťanstve a o Bohu a o ľuďoch, ktorí sú kresťania. Nemusím to asi hovoriť, že rozprávajú veľakrát o cirkvi ako o ľuďoch druhej triedy, hej? O fanatikoch, čudákoch, možno dokonca extrémistoch. A mne je trocha smutno z toho, že mnoho z nich tak ako naozaj sa pozerá na cirkev ako na sociálny klub, že áno, dobre, nejaké pomoc robíte nejakú, hej, možno bezdomovcom a podobne. A nieraz zistujem, že teda musím s nimi rozprávať o veciach, ktoré oni nepočujú a nepoznajú a vidia len z povrchu. Že je veľmi dôležité vôbec otvoriť ústa a hovoriť im veci, ktoré nechápu, ktoré nerozumejú. Je veľmi dôležité vplývať na nich. Tiež je jedna smutná taká vec, ktorú zistujem, že my ako kresťania máme málo ľudí za priateľov, ktorí nie sú kresťania. Za skutočných priateľov. Hej. Máme ich ako kolegov v práci, máme ich ako žiakov, spolužiakov, ale nemáme ich ako priateľov. A o tom, ako majú vedieť veci, ako máme na nich vplývať. Tak za koho ma pokladáte, sa pýtal Ježiš svojich učeníkov. Za koho pokladáš ty Ježiša? O kom dnes rozprávame? O dieťatku v jasliach? Rozprávame o Ježiškovi, alebo o nejakom dobrom učiteľovi tu hovoríme, či o nejakom synovi bohov, alebo o bájnej postave. Niekto hovorí, že Ježiš je jeho kámoš. Však keď budem mať problémy, hovoril jeden, no tak pôjdem za ním, zoberiem fľašu a vyriešime to. Hej.
Čo sme spolu, husí pásli, či čo? Hej. Hovoríme tu o tom, ktorý bol, je a ktorý príde. Pán Lewis naznačil, že a dával si takú otázku, či je Ježiš pán, alebo námesačný, alebo je klamár. Keď prechádzal svojimi zisteniami o Kristovi a jeho teda dospenie vyústilo v knihe k jadru kresťanstva asi takýmito slovami, že Ježiša môžete odpísať ako blázna, môžete ho opluť a zabiť ho ako démona, alebo padnúť pred ním na kolená a nazvať ho pánom a Bohom. Ale ak akokoľvek by ste rozmýšľali z týchto dvoch možností, odpustite si akékoľvek banálne nezmysly o veľkom človeku a o učiteľovi, lebo túto možnosť nám nenecháva na výber a ani to nemal v úmysle. No, áno, môžeme mať všelijakú predstavu, kto je Kristus a aký je. A aj ju máme, ako kresťania. Niekedy je aj zdeformovaná tá naša predstava. Keď pozeráte veci okolo seba, tak vidíte, že ľudia, ja neviem, som videl tie plagáty, Amerika bude trpieť, hej, videli ste to pri diaľnici? Nahnevaný Boh, sudca, ktorý všetkých dá do laty, hej. Ježiš, neviem, aká ešte predstava môže byť, Ježiš, ktorý je zbožný, na obrazoch, klečí, modlí sa, to je moja možno predstava, neviem. Alebo predstava môže byť Ježiša iná úplne, ako Samaritánka ju zažila, hej, že niekto, kto ma prezrel, niekto, kto ako keby pozná moju minulosť, pozná moje myšlienky, prítomnosť aj budúcnosť, možno toto je predstava. Alebo Ježiš je dobrý pastier, ktorý sa stará o dobré ovečky. No, ja som vám tam rozdal tie papiere. Aj s ceruskami, dúfam. Dajme si troška malú pauzu a pustíme jeden klipík a počas toho klipu môžete napísať na tie papiere za seba. Kto je pre mňa Kristus? Aká je tá predstava? Za koho má pokladať? Môžete to nakresliť. Buďte kreatívni. Môžete to nakresliť, môžete to napísať si. Môžete to nejakým spôsobom vyjadriť na ten papier. A teda daj mi si chvíľku tú pauzu, a kým skončí teda jedna pieseň, tak potom ešte to dokončíme. Strasám zo seba bohatstvo tohto sveta, nech znovu vidím ťa, nech znovu počujem tvoj hlas. Strasám zo seba bohatstvo tohto sveta, nech znovu vidím ťa, nech znovu počujem tvoj hlas. Oblečím si chvál, zahalím sa do nej, pravdu vyvýšim, nik mi nezabráni, darujem ti slávu, pôjdem ľahšie bez nej, lásku vyvýšim, nik mi nezabráni prísť, pred tebou stáť. Oblečiem si chválu a budem úctiť seba, bohatstvo tohto sveta, nech znovu vidím ťa, nech znovu počujem tvoj hlas. Striasam zo seba bohatstvo tohto sveta, nech znovu vidím ťa, nech znovu počujem tvoj hlas. Oblečiem si chvál, zahalím sa do nej, bráni, darujem ti slávu, pôjdem ľahšie bez nej, lásku
Pokojne v tom môžete pokračovať ďalej v tom rozmýšľaní. Slovo, ktoré sa stalo telom, prebývalo medzi nami a my sme hľadeli na jeho slávu. Na jeho slávu, mystérium tu pokračuje u Jána. Hej. Slovo, ktoré sa stalo telom, to je tiež veľmi paradoxná záležitosť, lebo telo ako sarx sa považovalo za veľmi zlé. Hej. Niečo, čo je úplne v kontradikcii s duchom. Hej. Ježiš si zobral toto telo a ten, ktorý tu vždy bol, tak teraz prichádza práve v tomto nedobrom tele. Ten, ktorý nepovažoval svoju rovnosť s Bohom za lúpež, tak sa jej zrieka, pokoruje sa, a to až teda do smrti, a Boh ho oslávil. Jeho otec mu dal slávu. A my sme hľadeli na jeho slávu, hovorí písmo, alebo Ján. Viete, že keď Mojžiš sa mal stretnúť s Bohom, tak v jednom takom odseku mu Boh hovorí, že mňa nemôžeš vidieť, lebo mňa nikto nemôže vidieť a zostať pritom nažive. A Hospodin povedal, tu pri mne je miesto, vystúp na skalu, keď tadialto pôjde moja sláva, položím ťa do skalnej trhliny, akým prejdem, zakriem ťa svojou dlaňou. Keď odtiahnem svoju dlaň, uvidíš ma iba od chrbta, moja tvár sa nedá vidieť. Hej. Toto sa stalo Mojžišovi. Oproti čomu stojí, že Peter, Jakub a Ján boli svedkami Ježišovo premenenia na hore, kde bol Mojžiš aj Eliáš a videli Ježiša v sláve a zrazu Peter tam úplne stráca teda kontrolu nad sebou a rozpráva nezmysly, ako chce stávať tri stany, hej. A ešte oproti tomu ďalej stojí, keď Ježiš už bol vzatý do slávy, to Jánove zjavenie, kde uvidel slávu uprostred svietníkov ako syna človeka, oblečeného do dlhého rúcha, cez prsia prepásaného zlatým pásom, hlavu a vlasy mal biele ako vlna, ako sneh a oči ako plameň ohňa, nohy mal podobné lesklému kovu rozžeravenému v peci, jeho hlas bol ako hučanie mnohých vôd, v pravej ruke mal 7 hviezd a z jeho úst vychádzal ostrý dvojsečný meč a jeho tvár bola ako keď slnko svieti v plnej sile. A keď som to videl, padol som mu k nohám ako mŕtvý. On položil na mňa pravicu a povedal, neboj sa. Ja som alfa i omega. Ja som prvý aj posledný a živý. Bol som mŕtvý a hľa žijem na veky vekov. A mám kľúče smrti aj podsvetia. Sláva Ježišova, zjavená. Hej. Triviálna otázka. 19.7.1969 vstúpil prvýkrát človek na mesiac. Ako sa volal? No, dobre. Takže toto aspoň zhruba vieme. Neil Armstrong, hej? Dobre, ako sa volal posledný človek, čo vystúpil na mesiac? Ja neskúšam vás, len ak by ste nám to vedeli. Obvykle tých prvých si pamätáme, že? No údajne, ja som to tiež nevedel, ale údajne sa volal Jack Schmidt, alebo Smith, hej? Ale vždy je tu niekoho, koho máme prvého a koho máme posledného, hej? A zjavenie, ktoré Ján mal, to zjavenie je vlastne v gréčtine odhalenie, stiahnutie závoja, zdvihnutie opony, hej? Tak v ktorom teda je odhalená Jánovi nová dimenzia bytia, tak mohli sme uvidieť a vidieť to, čo a kým Boh naozaj, alebo Ježiš je, hej? Toto je Boží syn, lev z Júdy, baránok, ktorý bol zabitý, hodný otvoriť pečate, hodný, lebo poslúchol otca do smrti kríža. Hej?
A zrazu máme úplne niečo nové postavené, že keď sa človek pozrie na začiatok, keď som už začal o počiatkoch rozprávať a pozrie sa nakoniec, veľa vecí sa zmenilo. Veľa vecí sa tam nejakým spôsobom poprehadzovalo. Zatiaľ, čo v Genesis, keď čítame na počiatku, bola stvorená zem, v zjavení zem zaniká. Zatiaľ, čo v Genesis vidíme satanovú vzburu, v zjavení vidíme jeho koniec. Hej. Zatiaľ, čo slnko vládlo v Genesis dňu, hej, a tma sa nazývala noc, tak v zjavení už nie je potreba slnka. V zjavení už noci není viacej. V Genesis na scénu prichádza prvý hriech, v zjavení hriech zo scény odchádza. Hej. A podobne to je s prekliatím či smrťou a tak ďalej. Nejdem to teraz porovnávať všetko, ale je nám ukázaná sláva, krása budúcich vecí. Hej. A to všetko kvôli baránkovi, ktorý bol zabitý, ktorý sa narodil, žil a poslúchol otca do poslednej bodky. Ktorý bol potom hodný, aby sedel po pravici Boha Otca a ktorému on zveruje aj potom súd. Hej? Ja by som mal len takú asi jednu výzvu, že by sme možno v tom vianočnom čase neboli možno hlúpi. Chcel by byť niekto z vás hlúpim? Predpokladám, že väčšina z nás by bola nerada zaraďovaná do skupiny nejakých hlupákov, že? Najmudrejší muž histórie, král Šalamún, hovorí, že začiatkom múdrosti je bázeň pred Bohom. V poznaní najsvetejšieho je rozumnosť. A táto chokma, či múdrosť, je podľa Šalamúna zručnosť, je to umenie, kde je človek schopný podriadiť každú oblasť svojho života Bohu. Toto je chokma. Hej. Ide o schopnosť možno využiť tie najlepšie príležitosti v pravý čas a dosiahnuť tak najlepšie možné výsledky. Alebo dôjsť k najlepšiemu možnému záveru. A tak teda vrchol múdrosti, akú môžeme mať podľa Šalamúna a podľa písma, je dôjsť k poznaniu Boha. A to je taká moja výzva. Nebuďme nemúdri. Nebuďme hlúpi cez Vianoce a možno v ďalšom živote, ktorý nás ešte čaká z Božej milosti. Ale poďme a chcíme poznať Boha najsvetejšieho. Poznať Krista, ktorý zasľúbil, že ak toto budeme chcieť robiť, tak on nás uschopní prejsť ťažkosťami, on nám bude dávať nádej do beznádeje, on bude ten, ktorý nám urobí zmenu v živote, on bude ten, ktorý dá cieľ a zmysel môjmu životu, tvojmu životu, on dáva význam všetkým veciam a pokiaľ my nemáme túto múdrosť, tak máme nenaplnený zmysel Vianoc a ostávajú nám tým pádom len 3 dni voľna. Bože, vypočuj ma, povedali mi, že nejestvuješ a ja som im hlupák uveril. Ale predvčerom som v jame po bombe videl tvoje nebo. Zrazu som si uvedomil, že ma klamali. Keby som sa bol pousiloval pozrieť lepšie na veci, ktoré si ty stvoril, bol by som hneď pochopil. Zvláštne, že som sa musel dostať až do pekla, aby som mal kedy uzrieť tvoju tvár. Veľmi ťa mám rád. Chcem, aby si vedel. O chvíľu sa tu rozpúta strašná bitka. Kto vie? Možno dnes večer prídem k tebe. Neboli sme doteraz dobrí priatelia a ja sa ťa, Bože môj, pýtam, či ma budeš čakať pri dverách. Pozri, ako plačem, práve začínam fňukať. Kiež by som ťa poznal skôr. Je to smiešné. Odkedy som sa s tebou stretol, vlastne sa už nebojím umrieť. Už musím ísť. Dovidenia.
To je nájdená modlitba z batohu vojaka, ktorý umrel v 1944. v bitke pri Monte Cassine. Za koho ma pokladáte? Sa pýta Ježiš. Kto som ja pre teba? A ak to hovoríš, kto som, je to aj pravda? Toto som pre teba? Nech nám dá Boh milosť, aby sme sa aj tieto Vianoce neminuli zázraku, ktorý Boh chce s nami vykonať práve tým, že sa ho budeme chcieť viacej spoznať. Nech nám Boh dá túto milosť a nech nám dá ním prežiarené sviatky a jeho prítomnosťou. Amen.